Vždy som sa snažil žiť svoje sny. Naučil som sa, že vôbec nemusím chodiť ďaleko, aby som našiel to, po čom túžim. Časom som pochopil, že v skutočnosti to, čo hľadám, je iba ten pocit. Je to ten istý pocit, ktorý ľudia hľadajú pri dobíjaní vrcholku Himalají alebo sa vydajú na Južný pól. Preto som sa rozhodol zavolať skupinku svojich kamarátov do Tatier na to, aby sme sa pokúsili teda tento pocit nájsť u nás doma. Som ja. Toto sú moji kamaráti. Teraz ešte netušia, že aké náročné úlohy som pre nich pripravil. Ak sa im podarí tie úlohy splniť, tak som ochotný skočiť do studenej vody jazera. Taká je naša stávka. Kajakovanie na snehu je úplne iná cesta kajakovania. Pre mňa je to niečo ako rozptýlenie, pretože keď trénuješ vrcholovo nejaký šport, tak občas už je to ako nejaká povinnosť a nudí ťa to, ale toto je také rozptýlenie, zábava. Je to, podľa mňa to je super šport a je to v podstate lifestyle. Stále som mal aj tak sen, proste nikdy sa nepodarili tie podmienky také, aby to bolo dokonalé, že hlboký prašný sneh, alebo nejaký super skok do prašného snehu, alebo za skutrom, to je paráda, za skutrom, to je super. Keď som uvidel strechu Rainerovej chaty, povedal som si, že toto je presne miesto, kde Peter bude plniť svoju úlohu. Dáme dole chatu? Možno, nie je problém, ale je kamená, to skočí. Ty ako bejšťa. Chod si zobrať padák. On na kajaku, ty na padáku. Hey, jasné. Že nevidíš tam, aký problém tam môže byť, čo? Akorát ten dopad treba vyriešiť nejako, ne? No, aby to aj bolo tvrdé. No, musíme postaviť dopad. Tak to ideme nachystať. OK, chalani. Poďme do toho. Kto to nachystal vlastne? No. Pri takomto triku hrozí, alebo aj by som povedal, že naozaj veľká šanca, že nedopadne úplne na plocho. Na snehu to môže dosť boleť. Ja si myslím, že môže sa stať aj zlomeniny, napríklad končatín a podobne. Keď som prvýkrát videla Peťa, ako lezie na tú strechu, tak som bola trošku v pomikove, že či to je dobrý nápad. Mal som trošku strach na tom dopade, lebo nevedeli sme si to predstaviť ani vypočítať, že kde vlastne dopadnem s tým kajakom a aké to bude tvrdé. A
niektoré skoky aj celkom boleli, ale bolo to fajn celkom vyskúšať. Tomáš, pre teba som tu pripravil takýto boulder. Chcem, aby si to preliezol úplne zo spodu až úplne na vrch. Mám ti takú otázku, že vadí alebo nevadí? Nevadí, ale budeme musieť trošku popracovať na tom. Reálne, koľko myslíš, že sa udržíš bez rukavíc na takej skale? Minútku? Minútku? Tak v tom prípade to musíš za menej ako minútku vyliezť, to je jasné. Není, ale budem musieť. No. Držím palce. Tu mi drž palec. Vždy ide palec. A kam vieš, ako sa u nás hovorí? Radšej by mŕtvý ako druhý, tak. Bouldering v zime a v lete je niečo úplne iné. Jednak boulderisti v zime normálne buď sedia v krčme, alebo trénujú na umelej stene. Hlavne takto, keď sneží vonku. Takže není to typický zimný šport. V takejto zime akékoľvek silové cvičenie je rizikové, lebo stačí jeden zlý pohyb, nerozcvičený a už je natiahnutý sval, prasknutá šlacha. Keďže ma Paľo vyzval, tak nemohol som tu vnúť, ale bude to skôr o tom extréme, že si to odhrabať a nezabiť sa a skúsiť to vyliesť. Ale si pozor. To nehovor nikdy. Ne? Vtedy to ide do hajzu. To je jedno, to je mokré celé. Hore, tam ja som hlbil, tak no to. Dobre, dobre, to je ono, to je ono. Ne, chod po tej špáre. Dneska to hrozilo trošku aj prúserom. Ja som nechcel moc tlačiť ani na pílu, práve kvôli tomu, že jednak to bolo namrznuté. Hneď môj prvý krok v lezečkách bol do snehu a prvý kontakt so skalou bol ten, že mi tie lezečky šmýkli, čo určite aj mne nedodalo úplne sebavedomie. Takže keby som dal ešte 2-3 kroky vyššie a tam by mi šmýkli lezečky alebo šmýkla by mi ruka, tak najprv by som trafil to predskalie, kde by som si minimálne rozbil papulu a potom by som padal ďalej, čiže už pomerne nekontrolovane. A to je vec, ktorá mi za ten boulder nestála. Myslí na moje heslo. Lepšie by čo ako druhý? Prvý. Nič, to je zabité, chlapi. To nejde o to, že tam zmrzneš. No. Vidíte to, že tam proste, ako náhle niečo chytíš, tak to je takéto. No, vidíš, poznám, ja som lezol aj s holými rukami. Aj mokré, fakt. Aby verili. No nič, Tomáš ide do vody. To už bolo naozaj, že radšej pleso, ako radšej 2 týždňa angína, ako v 5 týždňov zlomená noha.
Keď som sa dozvedel o zimnom preleze hokejky, prvé čo bolo, tak hneď som si predstavil seba samého pred 10 rokmi, keď som sa o tejto ceste vôbec začal snívať a že som si myslel, že moje tatranské lezenie začne práve s hokejkou, že si to v lete vybehnem za pekného počasia. Všetci vieme, že vo februári došli arktické zimy do celej Európy a v západnej Lomnici to vonkonco nebolo nejak inak. Minus 16 stupňov nárazový vietor, vtedy človek vie, že je to tým pádom úplne iný level lezenia. To lezenie ako také po zbraniach znamená to, že človek tam nevypne, neoddychne, lebo tým, že sa to nedrží žiaden sneh, žiaden lát, nevytvára sa tam lavelcová glazúra, nie sú tam povestné tatranské trávy, tak musí viesť iba po holej skale. Poď. Je to v podstate sústredenie sa, koncentrácie od začiatku až do konca. Najväčšie problémy nastávajú až v predposlednej dĺžke. Tam tie chyty sú vyvalené, je to také rajpasové lezenie, je to trošku morálovejšie. Tým, že človek lezie do traverzu, tak automaticky v prípade chyta kývadlo a tie pády vypadajú potom trošku inak. Bol dobrý boj a dobrý boj je pre mňa častokrát dôležitejší ako výsledok samotný. Keď si zabojujem, siahnem si na dno a vtedy vidím samého seba jasnejšie, zretelnejšie. Mám pocit, že to je cesta, ako môžem spoznať seba samého a to je niečo, čo v živote skutočne potrebujem. Kurma, skočíš to? Cíka toho. Pre bežan je dôležité mať hlavne kvalitnú techniku, mať ju dobre zabalenú a byť pripravený na rôzne exity. Samozrejme, hrá v tom úlohu aj počasie. Ako vyzerá situácia v tej západnej stene? Dá sa skočiť ten base? Pali, je to krása, hokejka, je to čistý hardcore. Myslím, že bude sa to dať, lebo hĺbka je dobrá, hovorím akurát, tu nie je proste plošina, sú tu dosť oválne kamene, šmiklavé, natočené smerom dole, žiadna rovina a ešte je tu trošku také brucho, ktoré by som musel preletieť, takže je to najideálnejšie na lyžiach. Tento lomnický štít, ktorý sa má skákať, je paradox ten, že ešte to nikto neskákal, tá skala nie je úplne ideálna, ale samozrejme skočiteľom by mala byť. Ja by som si fakt chcel vyskúšať trošku väčší skok, ale samozrejme na kopci, že sa rozbehnem dole kopcom, náberem dosť väčšiu rýchlosť
a niekoľko metrov potom skúsiť tak viacej metrov do výšky aj do dĺžky. Na snehu by som chcela vyskúšať jazdu po veľmi hlbokom prášane a hlavne takom hlbokom, že keby som vyskočila na nejakom skoku, by som sa zaborila do toho prášanu v podstate až po hlavu a potom by som znova vystrelila. Viem, že je veľmi ťažké pre športovcov prehrávať, preto keď som videl Tomáša, aký je smutný, že nedokázal splniť svoju úlohu, a keďže to nebola jeho chyba, rozhodol som sa mu dať ešte jednu šancu. Občas mi niečo zostalo pod rukou, občas som s tým zletel dole, ale bolo to jediné suché v okolí a dostupné teda. Boulder, ktorý sa nakoniec podaril, tak ani to nebol bouldering, skôr buildering, teda lezenie po budovách. Som rád, že som dostal potom ďalšiu príležitosť si to napraviť a nemusel som dneska lísť do vody. A na čo si tam stavali tú rampu? Skákať by som chcel. A to na lyžiach pôjdeš? A na veľkých lyžiach, no. Čo najďalej odletie od skaly, aby som mohol v čistom otvárať padák. Akože v podstate. Aby to bolo tak ako relatívne bezpečnejšie, aj keď naše Tatry nie sú vôbec bezpečné. V tomto smere, akože v tomto smere bežám po žiadnom. V podstate ide o to, že... Keď sa dobre nerozbehneš. No musím. Keď sa dobre nerozbehnem, tak bude silný príbeh. No lebo to sa dozvieš až keď pôjdeš, nie po tej rampe. No to sa dozviem presne. Že pôjde, a potom jak to zastaviš? A si máš ten predrahu, že Nahraníš. A to potom sú tie také, že a tie kamery, vieš, sa dávajú dole vtedy. Také stmavnosť, vieš. No ale tak a to nechceme, preto sme tam tú rampu vybudovali tak, aby to bolo eňo ňuňo. Hodíme si jednu teraz gulu, pozeraj, dobre? Táto prevetila celú stenu a je tá spodnej časti, tá prevetila okolo nás. Táto bola OK. Ráno boli trošku stresy, aj hlavne z toho, aby počasie nám vyšlo a aby tá hmla, ktorá sa začala tie mraky kotulať cez Tatry, aby to neprišlo. Zároveň ten silný narazový vietor, kde už dole bohužiaľ bol a už nám hlasili zo stanice, že už dole je fučák. Hovorím, no ešte na chvála Bohu, že ešte hore nebol. Na Lomničaku to bolo úplne kľud. Hovorí, že ste jedna stále púka vietor, hej? Vietor je úplne OK, to je úplne 5 metri. Tá guľa si spala dole po zemi. Koľko to je od exitu po zemi, myslíš, metrov? Čiže má určite 200 metrov. Keď si ľudia myslia, že títo ľudia takí ako ja sme bez mozgu a úplne vypatlaní a ideme do všetkého proste zabiť sa, nie, my si ten život vážime a ja si ho vážim a idem len do vecí, ktorým dôverujem, rozumiem a viem, že to zvládnem.
odraz, bol nervózny trošku. Hled bol úplne v pohode, to bola krása, na to je človek zvyknutý, tam sa človek uvoľní. A jak som otváral padák, bol ďalší, taký, býva taký menší stres, ako sa to teraz dobre otvorí, či sa to otvorí kustené offheading, alebo či sa to otvorí krásne rovno, otvoril sa to nádherne, no a už potom som bol úplne šťastný. Keď sa človek rozhodne, že ide do tej extrémnej situácie, nachádzaš tie limity, ktoré ti určuje iba tvoj strach a dokážeš ich prekonať. V momente, keď človek objaví svoje limity, ten bod, v ktorom minule zastal, musí sa pohnúť ďalej, musí ísť za tento bod. Keď sa mu to podarí, je to nekonečná eufória.